Dobrý deň, dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom seminári, ktorý je venovaný pomerne aktuálnej téme navrhovaného zvyšovania daní. A v tomto prípade, alebo v dnešnom seminári sa budeme venovať hazardným hrám alebo odvodu z hazardných hier. K tejto téme sme pripravili novú publikáciu s názvom Hazardné hry Stolček Prestrisa v ktorej popisujeme to, akým spôsobom je hazard dnes na Slovensku zdaňovaný, aké, sú, aké je jeho postavenie v príjmoch štátneho rozpočtu a čo je vlastne predmetom hazardu. Hazardné hry sú súčasťou toho, čo nazývame hriešne dane, po anglicky syntaxis, a sú to obyčajne... Činnosti, ktoré z nejakého dôvodu nie sú považované za tie správne a žiaduce. A sem sa zaradiujú typicky dane, ktoré zdaňujú spotrebu tabaku, alkoholu alebo aj hazardných hier. To v prípade Slovenska. V iných krajinách sveta nájdete aj iné hriešné dane, ktoré zdaňujú cukor, rôzne lakocinky, či už sú to slané alebo sladké. Býva zdaňovaný aj tuk a... V tom slovenskom kontexte môžeme hovoriť aj o tom, že by sa mal zdaňovať majetok. K tomu sa tiež budeme v Inese neskôr venovať. Len pre informáciu upozorním, že pri navrhovanej dani z cukru, o ktorej sa hovorilo už pred pár rokmi, sme tiež publikovali publikáciu Trpká daň z cukru, kde sme hovorili o negatívach a rizikách zavedenia tejto dane. Poďme sa teda venovať zdaňovaniu hazardu a hazardných hier. Len do uvedenia uvedenie do kontextu prebehla dôležitá reforma zdaňovania hazardu a jeho regulácie niekedy koncom roku 2018 s tým, že vznikol úrad pre reguláciu hazardných hier. Dovtedy hazardné hry malo na starosti jedno oddelenie na ministerstve financií. teraz to vznikol nový úrad. Bolo to v spojitosti s bývalým štátnym tajomníkom Radkom Kurucom, ktorý sa stal, za, za ktorého pôsobenia ten úrad vznikol a on sa potom stal prvým šéfom a už bol aj odvolaný. A počas novej vlády sa už druhýkrát zmenil šéf tohto úradu, takže zdá sa, že ten úrad má dôležité postavenie v politickom svete. Okrem toho, ten zákon zabezpečil to, že nový fenomén hier, online hry, bol zapracovaný do legislatívy aj do regulácie tak, aby mal štát nad tým väčšiu kontrolu. A hlavne došlo k zrušeniu monopolu typosu na prevádzkovanie online hazardných hier, ktoré boli dovtedy v podstate v plienkách. Typo sám z toho ani neodvádzal dane a ako náhle to prešlo pod súkromný sektor, tak došlo k ich obrovskému rozvoju. Boli zavedené aj zmeny v zdaňovaní, k tomu prídem neskôr, akým spôsobom. Bol zavedený register vylúčených hráčov, to je register, v ktorom sú hráči, ktorí majú akoby zákaz prístupu k registrovaným hazardným hrám. Zároveň boli definované a mierne upravené kompetencie obcí, pretože časť hazardných aktivít je povolovaných obcami a obce rozhodujú o tom, kde a ako sa môže hrať. A takisto ten zákon bol zaujímavý v tom, že zaviedol tzv. earmarking, hovorí o tom, na čo majú byť používané dania a odvody tak, takýmto spôsobom vyberané. Kebyže si máme povedať, že ako je zdaňovaný hazard, treba povedať, že na Slovensku veľa ľudí vlastne o tom nevie. Je to spôsobené aj tým, že pomerne málo ľudí má skúsenosti s hazardnými hrami. Štát licencuje poskytovanie hazardných hier. Existuje všeobecná licencia, ktorú môže človek alebo prevádzkovateľ použiť na rôzne druhy hier, alebo môže mať iba jednu samostatnú licenciu na jednu konkrétnu hru. A to je jeden spôsob, akým to reguluje a získava prostriedky z licencií. Druhý spôsob sú odvody a ten odvod alebo daň sa uvaluje buď na hernú istinu, výťažok alebo je to poplatok za uskutočnenie hry alebo provízia. To základné delenie hazardného hrania sa dá rozdeliť na 4 skupiny. Sú to lotériové hry, číselné. Tam má monopól e, typos, e, to je klasická akoby športka, e, kde nikto iný nemôže taký druh hry poskytovať. Potom sú to rôzne tomboli a binga, to znamená, že ktokoľvek kto v rámci plesu organizuje nejakú väčšiu tombolu, tak musí zaplatiť poplatok a musí byť tá tombola evidovaná. E, potom sú stolové hry, čo je vlastne také tradičné kasíno, to znamená ruleta, karty, kocky. E, potom sú stávkové hry, ktoré majú podobu kurzových stávok, to sú klasické stávkové kancelárie, ktoré sa môžu odohrávať v kamenných podbočkách, ale aj v online svete a dostihové stávky, ale tak tie na Slovensku nie sú nejak významné. No a poslednou skupinou sú technické zariadenia, to sú rôzne výherné automaty, videolotérie, keď aké kvízové automaty, kde človek môže vyhrať v podstate kdekoľvek, kde môže človek vyhrať niečo na automate, na nejakom stroji, tak to spadá do tejto štvrtej skupiny. Takže každá z týchto činností je nejakým spôsobom zdanená, osobitne zdanená, osobitne regulovaná, má osobitnú licenciu. Je to pomerne zložitý svet. Ako príklad uvediem, že predaj licencií na prevádzkovanie online kasín vygeneroval štátnemu rozpočtu 33 miliónov eur čo je pomerne významná suma vzhľadom na to, že keď to mal pod kontrolou ešte typos, tak to do štátneho rozpočtu vynášalo 0,0 nič, pretože to proste nebolo rozvíjané a ten súkromný sektor sa chopil príležitosti a prejavuje sa to aj na štruktúre odvodu. Keď sa pozrieme na to, čo je zdaňované, alebo, čo je predmet, alebo aký je rozsah hazardu, tak sa častokrát používa údaje o tom, aké sú vklady ľudí. A určite ste videli rôzne mediálne správy o tom, že na hazard dávame viacej peniazy ako na školstvo a podobne. Je to hlúposť, tento pohľad. Vysvetlím zápetí. Vidíme, že za rok 2019 podľa úradu dosiahol objem vkladov 4,1 miliardy eur. 4,1 miliardy eur, je, je, kebyže si zoberieme toto číslo, tak je to povedzme 10% zo konečnej spotreby domácností a bolo by ale obrovskou chybou povedať, že 10% zo svojich príjmov domácnosti dávajú na hazardné hry. Vysvetlím to na jednoduchom príklade. Ak si zoberiete online kasíno, tak to online kasíno je nastavené tak, aby ten hráč mal vysokú šancu vyhratia. Ja ale zároveň aby vyhral o niečo, aby vyhrával menej ako vkladá, o niečo menej. A pri tom online kasíne máte šancu 95 až 97%, takže ja neviem, dáte si 10 hier a 9 krát vyhráte. A, ale ak vstúpite do toho kasína a vložíte tam 100 eur a hráte dovtedy, kým neprehráte všetko, tak uskutočníte vklady za 1900 eur ale prehrali ste stále len 100 eur, ktoré ste na začiatku vložili. Z toho vyplýva, že tento ukazovateľ tohto objemu je veľmi zavadzajúci. To sa týka všetkého. Aj výherné automaty sú pomerne vysoko výherné, preto sú tak lákavé, ale vy tam vlastne točíte furt tie isté peniaze. Takže toto číslo v podstate je irrelevantné z pohľadu vážnosti alebo veľkosti hazardu, pretože vy neviete, koľko ľudí reálne, o koľko peňazí ľudia reálne prišli. My sa v tej publikácii trochu viac venujeme kurzovým stávkam a stávkovým kanceláriám z jednoduchého dôvodu, ten sektor alebo ten segment hazardných hier je pomerne koncentrovaný do troch veľkých firiem a je ľahšie čitateľný ako sú kasína alebo iné segmenty v hazarde alebo výherné automaty a preto hovorím, že je to analyzovateľný sektor pričom dohromady hernia a stavkové kancelárie podľa štatistického úradu zamestnávajú 8 tisíc ľudí, takže nie je to úplne bezvýznamný zamestnávateľ na slovenskom trhu. A samotné stavkovanie je e, zaťažované, alebo e, výťažok je zaťažovaný sázbou 22 ktorá ide do štátneho rozpočtu, 0,7 ide e, do rozpočtu obcí a niečo z toho malinký kusok si ešte necháva samotný úrad na svoju prevádzku. E, použil som slovo výťažok. Predpokladám, že ste sa s týmto pojmom nestretli. Ja ho budem neskôr aj ďalej používať. Existujú dva spôsoby, ako zdaňovať hazard alebo stávky, kurzové stávky. Buď zdaňujete priamo obrad nejakou sadzbou, alebo zdaňujete rozdiel medzi príjmami a vyplatenými výhrami. To sa volá výťažok. To je vlastne také niečo ako hrubý zisk. To znamená, že on vlastne lepšie vypoveda o tom, v akej situácii sa tá stavková kancelária nachádza, že, že aký podiel vyplatí na výhrach, pretože aj stavková kancelária sa môže dostať do straty, ak zle nastavuje kurzy. A to zdanenie výťažku je vlastne relevantnejšie a vo svete alebo v Európe je taký trend, že sa prechádza na to zdaňovanie výťažku. Zatiaľ čo to zdaňovanie obratu, ako som ukázal, je problematické, že vy vlastne zdaňujete furt to isté. A, a, vôbec neviete, že či je tá zdaňovaná spoločnosť v strate alebo nie. Ak sa na to pozrieme z pohľadu, koľko tie firmy v kurzových stávkach zaplatia dania a odvodov, tak tu nám mám rok 2020, kde vidíte pokles oproti roku 2019 skoro 100 miliónov zaplatených na daňach a poplatkoch, to sú licencie a odvod, na 80. To je logické, pretože kvôli covidu boli kamenné pobočky zavreté. Za prvé, za druhé, športové udalosti boli zakázané. Takže nebolo až tak moc na čo stavkovať a logicky došlo k poklesu, ale ak sa pozriete od roku 2016, ten daňový výnos prudko rástol, a e, vlastne štátny rozpočet krásne profitoval z toho, ako mal nastavené e, odvodové zaťaženie e, týchto firiem. A samotné tie firmy zaplatili ešte na daní z príjmov e, skoro 16 miliónov eur. E, ten výťažok e, zároveň e, vyjadruje aj to, aká je konkurencia v samotnom sektore a ministerstvo financí, respektíve IFP zverejnilo takú, taký zaujímavý graf, že podiel výťažku na vkladoch, ten rozdiel medzi vkladmi a vyplatenými výhrami bol ešte v roku 2017 14%, ale ten online svet, ktorý umožňuje o mnoho silnejšiu konkurenciu, vedie k znižovaniu toho výťažku. Inak povedané, stavkujúci vyhrávajú viac, ako vyhrávali pred 4 rokmi. A to znamená, že Uh, tie stávkové kancelárie sa musia snažiť viac, aby si zarobili toľko isto, ako si zarobili pred 4 rokmi. Uh, v iných segmentoch by sme takýto uh, trend považovali za obrovskú výhru zákazníka a uh, v tomto segmente nás to trápi, pretože to ovplyvňuje príjmy štátneho rozpočtu. Uh, dohromady v období 16 až 19 príjmy z odvodu rastli o 10 ročne, čo je viac ako ostatné celkové daňové príjmy alebo priemerné daňové príjmy. A podiel odvodu na daňových príjmov zrastol z 1,35 na 1,52. To číslo nie je ako vysoké, ale ten samotný nárast a podiel toho odvodu, vzhľadom na to, že nám rastla zamestnanosť, rastli odvody, rastla spotreba domácností, tak ten je významný. Môžu za to predovšetkým tie online kasína, ktoré ten súkromný sektor rozbehol a zrazu štát z toho úžasne profitoval. Polovica príjmov pochádza z online priestoru. To je kľúčový faktor, že tá naša predstava o tom, že hazard sú vlastne kasína a výherné automaty je v podstate uh, milná. A uh, počas pandémie v roku 2020 došlo k poklesu odvodu o 16 uh, Zájem na to, že tie pobočky boli všetky zavreté, tak ten pokles je vlastne veľmi malý a mnohí tí prevádzkovateľia platili licencie a odvody Uh, i napriek tomu, že to nemohli prevádzkovať. Uh, na rok 2023, podľa poslednej prognozy daňového výboru, ktorá je ešte z februára, pretože tú júnovú nám uh, ministerstvo financí nejak nechce zverejniť, uh, tak by mal naraz odvod na 12%, o 12% a už v roku 2023, čo by mal byť prvý plný postpandemický rok, by mal byť odvod vyšší ako v roku 2019. Uh, to chcem dať ako do kontextu toho, že odvod z hazardu je z pohľadu štátneho rozpočtu taká zlatá sliepka, ktorá za uplynulé obdobie výrazne zvýšila svoju váhu a pomáha verejným financiám. A i napriek tomu sa stáva akoby tým predmetom debát o tom, že poďme hazard zdaniť ešte viac. Podľa rozpočtu, ale ten odvod z hazardných hier je výrazne nižší. Ešte pred rokom alebo pred dvoma rokmi si analytici na ministerstve financí predstavovali, že nám to skočí na 300 miliónov až 352 miliónov. A ten rozdiel medzi tou realitou, ktorú dnes vidíme v tom rozpočte, že v roku 2023 sa teraz očakáva 285 a nie 308, je spôsobený zaprvé tým, že je, analytici to nevedia dobre predpovedať, na základe čoho sa vyvíja ten odvod a za druhé preto, že tá ekonomická situácia sa mierne zmenila a uvidíme ešte, čo s tým urobí inflácia a nedostatok príjmov. Z tejto tabuľky je ešte dôležité to, aby ste vedeli, koľko obce získavajú z hazardu a tá suma sa pohybuje niekde okolo 16, niekedy až 25 miliónov. To závisí od toho, kedy sa predávajú alebo akým spôsobom obce reagujú na povoľovanie a nepovoľovanie kasín. Myslím, že Bratislava už zakázala otváranie nových pobočiek kasín a tým pádom sa príjmy obci znižujú, pretože príjmy obce majú vlastne právo rozhodovať o výherných automatoch a o tom, kde tie automaty budú umiestnené. Takže na tento rok by ten odvod mal vzrásť, ale vidíte, že oproti roku 2019, keď bol 274, dosiahne iba 254, a mal by sa dostať niečo vyše cez 300 eur. Uh, tu na ešte také porovnanie. Tá štátna lotéria, číselné lotérie, ten monopol Typosu znamená, že Typos odvádza do štátneho rozpočtu skoro 40 miliónov eur uh, za to, že iba on môže prevádzkovať číselné lotérie. Uh, ostatné lotérie je hry necelých 11. Uh, Stavkové hry v, kasi, v pobočkách, kurzové stavky generujú 10 z toho, čo generujú online v prevádzkach v internetových v pobočkách a v internetových herniach. Zaujímavé sú internetové hry v elektronickom kasíne, ktoré ešte v roku 2020 mali výnos 19 miliónov, ale už v roku 2021 bol ten výnos dvojnásobný. Ak tam vidno, ako ten trh vytvoril príležitosti, a, a ľudia viacej využívajú toto internetové kasíno. Samotné herne a prevádzky v roku 2021 výrazne klesli, pochopiteľne kvôli covidovým obmedzeniam. Ako si na tom stojíme pri zdaňovaní hazardu v porovnaní so zahraničím? Ten pohľad je veľmi variabilný, alebo pohľad, prístup k zdaňovaniu. Za prvé, niektoré krajiny zdaňujú hlavne výťažok, niektoré obrad a niektoré mix a niektoré krajiny robia aukcie, niektoré nie. Není to celkom jednoduché urobiť to porovnanie, ale podľa, Európskej, podľa Eurostatu, ktorá eviduje výnosy získané z hazardných hier, Slovensko získava na HDP 0,29%, HDP, zatiaľ čo krajiny ako Rakúsko, Fínsko, Nemecko získavajú výrazne menej výrazne menej zaťažujú hazardné hranie, ale potom sú tu krajiny ako Grécko alebo Taliansko, ktoré zase takmer dvojnásobne viac. Pričom vo všetkých krajinách s výnimkou Polska v roku 2020 ten výnos klesol kvôli covidu. Takže povedať ako že Slovensko má nízke zaťaženie hazardu, by bolo určite zavádzajúce, pretože tieto krajiny sú mnohonásobne, zaťažujú hazard mnohonásobne menej. Alebo sa spoliehajú na ten hazard mnohonásobne menej. A v medzinárodnom porovnaní, ak sa pozrieme na sadzby zdaňovania, tak pri kurzových stavkách má Slovensko nadpriemerne zdanené, v ostatných krajinách je to menej ako tých 22, alebo v mnohých, je nižší ako je tých 22,7. Mierne priemerne sú zdanené hry v elektronických a kamenných kasínach. A to som zvedavý, že keď sa bude tá diskusia ďalej vyvíjať, že či sa to prejaví v tom, ktoré sadzby sa budú meniť. Pretože to není jeden odvod, Každý, každá skupina hazardných hier je zdaňovaná ináč a možno, že to schytajú kasína a možno, že sa to dostane na kurzové stávky, uvidíme. Ale opäť, ani z tohto porovnania nevyplýva, že by Slovensko bolo nejaký outlier, kde je raj hazardu. Negatívne externality, to je vlastne kľúčový faktor celej tejto debaty, pretože politici, existujú dva druhy politikov. Tí s jednoduchším prístupom hovoria o tom, že my musíme nájsť spôsob, ako získať dane, aby sme financovali verejné financie. A hľadáme tú najľahšiu cestu a kde ležia peniaze, tak tie zdaníme a tie si zoberieme. To je taký úprimný prístup. A potom je ešte druhý prístup, ktorý argumentuje tým, že niektoré činnosti vytvárajú negatívne externality, ktoré musia znášať ostatní obyvateľia. Napríklad v súvislosti s herňami sa hovorí o tom, že okolí herní býva vyššia kriminalita alebo sú tam častejšie zásahy policajných hliadok. Tak to je taký typický príklad tej externality. A ten zároveň hovorí, že tá činnosť by mala byť nejakým spôsobom zdanená, aby bola tá externalita kompenzovaná. Aby bolo z čoho zaplatiť ten výjazd policajnej hliadky, keď tam dochádza k nejakej nekalej činnosti. A Tie negatívne externality sa ale určujú, definujú a vyčísľujú pomerne zložito a skúsim vám položiť otázku, uh, akú hodnotu majú negatívne externality hazardu na Slovensku. No, neviete, pretože nemôžete vedieť, pretože to číslo nevie nikto. Na Slovensku si s tým nikto ešte hlavu nelámal. Uh, žiadny politik ani úrad sa netrápil otázkou, že či odvod korešponduje s nákladmi alebo nekorešponduje s nákladmi. A my nemáme informácie o trestnej činnosti, kriminálnej činnosti, o závislostiach, o patologickom hraní, o osobných bankrotoch, ktoré súvisia s hazardom. V podstate je to taká čierna, čierna diera, o ktorej poriadne nič nevieme. V Českej republike sú ale ďalej, tam sa týmto otázkam venujú a vznikla tam veľká štúdia vedená vedcom Winklerom, ktorý sa snažil vyčísliť náklady hazardu. Ale tu sa dostávame k tomu problému, že čo všetko je náklad hazardu a čo ešte nie je náklad hazardu. Pretože takisto to platí ako pri tabaku. Že keď je fajčiar v nemocnici, a súvisí to s fajčením, tak je to akoby priamy náklad e, toho, tej jeho činnosti. Otázka ale je, že to, že on je v nemocnici a že práve nevytvára HDP, tak či je to náklad krajiny alebo nie je to náklad krajiny alebo ekonomiky. A ja si myslím, že tento prístup, ktorý kalkuluje nepriame náklady, je veľmi polemický, pretože e, z dvoch dôvodov. E, Za prvé, predpokladá to, že práca človeka patrí štátu alebo ekonomike, čo si myslím, že nie je celkom pravda, pretože človek nakladá so svojím časom ako chce a takisto by sme mohli argumentovať, že lyžiar s dochramaným kolenom, ktorý nepracuje, ochudobňuje ekonomiku a mali by sme zdaňovať lyžovanie podľa tejto logiky. A takisto my nevieme, či ten človek by pracoval alebo nepracoval. Pri tom hazarde je to zvlášť problém, že... Výherné automaty sú málokedy problém vzdelaných ľudí, častokrát sú to problém ľudí s nižším vzdelaním a s nižšími príjmami, ktorí pochopiteľne nezarábajú priemernú mzdu, ako sa počíta v týchto analýzach, a zároveň to sú neni ľudia, ktorí majú pravidelné dlhodobé zamestnanie, častokrát. Takže my vlastne nevieme, kto sú tí ľudia a aký je ich reálne náklad a mnoho tých odhadov preceňuje ten celkový náklad. Najväčšiu časť tých nákladov tvorí práve ten stratený čas a náklady na samovraždy. A tu sa opäť dostávame k otázke, že aký, aká je cena, aká je hodnota samovraždy, čo je veľmi ťažké vyčísliť a vlastne aj v tej štúdii zistíte, že ten autor rieši štyri možné metodiky a nakoniec sa ad hoc rozhodne pre jednu konkrétnu, ktorá sa mu páči. Ale ja si myslím, že ten postup nie je férový a zahrňajú sa tam náklady, ktoré do toho nepatria. Na Slovensku je iniciatíva Stop Hazardu, ktorá sa vlastne opiera u túto analýzu a pravdepodobne aj ten súčasný návrh a postoj ministerstva financí je spojený tak trochu s kresťanskými dôvodmi alebo hodnotami, ktoré Hazard odmietajú a priori, bez ohľadu na to, že ten podiel hazardných hráčov, teda patologických hráčov alebo hráčov, ktorí majú vážne problémy s hraním, je strašne malý veľká väčšina ľudí, ktorí si stavkuje na zápasy Slovanu alebo Trnavy, v zásade nemá problémy s patologickým hraním a konec koncov aj samotná otázka, prečo by človek, ktorý si vypisuje športku, mal platiť nejakú daň osobitnú. Ako odvod z hazardnej hry. No, čiže my nemáme údaje o Slovensku, o nákladoch, my sa opierame len o nejaké české údaje, o jednu konkrétnu analýzu, ktorá má podľa mňa veľa slabých miest. Ale zároveň e, otázka je, ak niekto tvorí tú externalitu, tak by sme mali hľadať cesty, ako obmedzovať tie náklady, ktoré to vytvára. Menej závislostí, alebo menej rozpadnutých rodín, alebo menej policajných zásahov. A to znamená, že ten odvod, ktorý z hazardných hier je vyberaný, by mal byť používaný na nejaké konkrétne účely. E, Iste viete, že e, daň z tabaku alebo daň z alkoholu absolútne nekončí v týchto oblastiach, ktoré by sa, ktorých by sa mal dotýkať. Pri hazarde je to už inak. E, pri hazarde sa e, už hovorí o tom, že z toho odvodu bude financované poskytovanie zdravotnej starostlivosti, sociálnej pomoci, humanitárnej starostlivosti, rozvoj. A teraz počúvajte, ochrana a obnova kultúrnych hodnot, podpora umeleckej tvorby, vzdelávanie. Tvorba a ochrana životného prostredia, no, to je predsa úplne jasné, že keď si človek staví na zápase Trnava a Slovan, tak by mal prispievať na ochranu životného prostredia. A keď sme sa pýtali ministerstva financií, tak nám pošlite čísla, kam ste teda konkrétne poslali peniaze, keď už v zákone máte napísané, že to sem máte posielať, tak odpoveď bola jednoduchá, akože my vám nevieme povedať konkrétne, my, to, my vám vieme dať akurát výdavky v týchto oblastiach, ale nevieme, či tam tie peniaze skutočne išli a skutočne všetky, pretože ako v tom štátnom rozpočte sa to zmieša. Čiže to je len proforma, len ako že sa tvárime, že to tam dáme. A potom, keď sa človek pozrie konkrétne do týchto programov, tak zistí, že z hazardu sú podporované programy od obnovme si svoj dom, kontrola prenosných chorôb, alebo osvetová činnosť a tradičná ľudová kultúra. Čiže... I napriek tomu, že sa v zákone hráme na to, že tie peniaze sú účelovo viazané, tak v skutočnosti nie sú. Je to len pro forma napísané, že niekam to ide, ale ide to do všeobecného rozpočtu a štát z toho platí, čo chce. A to potom otvára otázku, ak chce niekto zvýšiť odvod, pretože hazard spôsobuje nejaké problémy, tak on ich nevie poslať na riešenie tých problémov. My na to nemáme schému vo verejných výdavkov, kde by sme mohli povedať, že tieto peniaze končia tu. Uh, koľko by mal byť hazard zdanený viac, alebo čo navrhujú politici, tak uh, nie je celkom jasná tá suma, pretože uh, stále čakáme na to, kedy IFP vytiahne zo šuflíka ten uh, úžasný dokument, ktorý si objednal minister financí, v ktorom je zoznam uh, 200 návrhov, ako zvýšiť daňový výber a čo všetko tam bude a koľko peňazí by z toho malo ísť. Ale ešte na jeseň, keď prvýkrát Matovič predstavil svoj sociálny balíček, tak hovoril o tom, že z hazardu by chcel zobrať 100 miliónov eur. To je celkom otázka, kde by vlastne tých 100 miliónov eur chcel zobrať. Že či ich chce zobrať od hráčov alebo od firiem. Pretože my sme dnes akoby v situácii, keď sa zdaňuje výťažok, a teraz to bude také krátke ekonomické cvičenie, že pri tom ekonomickom výťažku si firma pri tej hazardnej aktivite alebo napríklad pri stávkuje činnosti, zoberie 10% z toho odvodu, teda z, z tých vkladov 10% a dneska z toho zaplatí 22%, skoro štvrtinu z tých 10% zaplatí do štátneho rozpočtu. A Ak by sme chceli vybrať 100 miliónov, tak musíme vybrať o 40% viacej. Takže dnes tá firma z tých 10% musí zaplatiť všetky mzdy, všetky poplatky, servery a vôbec všetky náklady, ktoré sú spojené s tým, že vôbec tú hru poskytuje a zároveň tento odvod, potom tej firme vznikne zisk a z toho zisku tá firma ešte zaplatí daň z príjmu. No, ak by sme tú daň, tých 22%, chceli zvýšiť o 40%, tak pri tých stavkových hrách by to ako znamenalo nárast skoro na 30%. A čo môže urobiť tá firma? Klasicky... Na trhu, keď sa zvýši daň, tak firma skúša zvýšiť cenu svojich služieb. Pri tom hazarde to ale funguje naopak. Vy, keď chcete zvýšiť cenu pre zákazníka, tak musíte znižiť výhernosť. To znamená, že z tých 95% výhernosti pri tom internetovom kasine to spustíte niekde na 93-90%. No a čo sa stane z pohľadu zákazníka? Zákazník príde na ten server a zrazu zistí, že tu sa vyhráva o mnoho menej, ako sa vyhrávalo predtým a hľadá možnosti, kde vkladať svoje peniaze, tak aby vyhrával toľko isto. A Slovensko sa snaží kontrolovať trh s poskytovateľmi online služieb, registruje ich, licencuje. Ale to neznamená, že keď si človek zaplatí VPN, takže sa nedostane na nejaké zahraničné servery, ktoré nie sú blokované a vyhráva sa tam o mnoho viacej. A toto je hlavný problém toho online sveta z pohľadu štátu, keď zdaňuje, že tí slovenskí zákazníci nebudú ochotní akceptovať nižšiu výhernosť, pretože ako na tej dani z príjmou vidíme, že tie stávkové kancelárie napríklad, oni ako nezarábajú hory doly, o mnoho viacej zaplatia na tom odvode ako takom. Že ten odvod im znižuje základ dane. A keď sa ten odvod ešte zväčší, im klesne pochopiteľne ešte viac daň z príjmu, ale nebudú schopní to preniesť na zákazníka. A to online hranie znamená riziko poklesu daňových príjmov a stalo sa to v Polsku, alebo deje sa to v Polsku, že podľa Národného kontrolného úradu 51% objemu online stávok sa udejuje na nelicencovaných stránkach. Jednoducho, veľká časť tých hráčov hľada cesty, ako mať vyššiu výhernosť niekde úplne inde, ako v danej krajine. Pri tej slovenskej dani sa hovorí teda o tom, že nie len, že by, mala zvýšiť, by sa mala zvýšiť, ale že by sme sa mali vrátiť ešte nazad k tej obratovej dani. To, čo sa zmenilo v roku 2019, to znamená, že sme prešli na zdaňovanie výťažku, ako hrubého zisku. Čo je uh, obratová daň, to iste viete, to je, to je niečo, čo nechcete nikde v žiadnom sektore ekonomiky. Uh, nechcete to mať ani v reťazcoch, nechcete, nechcete to mať ani pri predaji uh, elektriny, čohokoľvek, pretože obratová daň kašle na to, či sa firme darí alebo nedarí. Obratovú daň musíte proste platiť, aj keď, máte, keď ste 30% zisku. A do takéhoto podnikania nikto nechce ísť, naopak z takého podnikania sa odchádza. A oba tie kroky, to razantné zvýšenie hazardnej dane, je o 40% výnosu, alebo pre návrat k obratovej dani, vytvára riziko, že štát v konečnom dôsledku vyberie menej na jednej strane, ale na druhej strane človek hazard má rád v nejakej miere, Prvé známky o hazardných hrách sú z Mezopotámie kocky. To je všetko zapísané v kliky hákoch. A ľudia budú hrať ďalej. Ľudia radi hrajú, radi sa hrajú a budú hrávať v zahraničí na serveroch, ktorým neumožňujú to, čo umožňujú slovenské servery. Slovenské servery alebo slovenskí prevádzkovateľia už umožňujú, aby si hráč vo svojom konte nastavil limit nejakú takú kontrolku, že miniem iba 200 eur mesačne a keď miniem, tak už mi to nedovolí stavkovať, alebo ma to upozorní, alebo mi chodia výstražné maily, notifikácie, že preháňaš to s hraním. Tak to na tých nelicencovaných serveroch pochopiteľne neexistuje a potom tie dôsledky patologického hrania môžu byť vyššie a závažnejšie, ako sú dnes. A v tej diskusii o zvyšovaní daní toto vôbec neexistuje na Slovensku. Pričom to patologické hranie, akoby štát sa snaží nejakým spôsobom kontrolovať to, kto hrá a ako hrá. Preto existuje tzv. ten register vylúčených osôb, do ktorého UPSVAR eviduje ľudí, ktorí sú poberateľmi alebo boli hráči, dostali sa do hmotnej núdze, takže tí licencovaní poskytovateľe ich už nemôžu registrovať na hry. Takisto sú tam už diagnostikovaní patologickí hráči, tých je ale zatiaľ veľmi málo, e, tisíc. E, ministerstvo školstva, e, keď zistí, že študenti poberajúci sociálne štipendium začali hrať, tak jednoducho tí nemajú prístup k hraniu. Potom e, súdy. Policajný zbor pri začiatnom trestnom stíhaní e, pri, nepla pri neplatení alimentov, tých je 2800 a upsovár súdne uložená povinnosť platiť výživne 4400. 49. Takže už sú na Slovensku ľudia, ktorí majú oficiálne zakázaný prístup k hazardným hrám, ale existuje ešte aj tzv. samovýlučenie, kde človek môže požiadať o to, aby bol v registri, v ktorom ktorý musia využívať všetci poskytovateľia hazardných hier a neumožniť registráciu týmto ľuďom. Takže, aby som to zhrnul, daňová politika s rozmyslom pokiaľ chceme zvyšovať zdanenie hriešneho správania, mal by byť na to dôvod. A myslím si, že by mal byť na to lepší dôvod ako to, že chceme mať viacej peniazy v štátnom rozpočte. To je taká tá jednoduchá sedliacká daňová politika, ktorá nehľadí na to, že dane majú aj iné dopady. Môžu mať práve dopady na prechod do nelegálneho priestoru alebo môžu mať dopad na samotných hráčov. Odvody a dane z hazardu neplatia len rizikoví hráči. To znamená, že keď si raz za čas zaplatíte športku, tak e, e, akoby prečo by ste mali platiť vyšší odvod z toho, keď to nie je ke, keď to, to hriešne správanie, keď to nie je tá hazardná činnosť, e, alebo keď niekto si pravidelne typuje Slovenskú ligu 50 krát do roka, tak tiež nemôžeme hovoriť o patologickom hraní. E, čiže sa tam dostávame k tej otázke, že čo má byť zdaňované, ja som ešte zabudol spomenúť, že z tej Winklerovej štúdie, i napriek tomu, že s výpočtom nákladov nesúhlasím, ale z tej štúdie vyplýva, že 80% výdavkov alebo nákladov hazardného hrania súvisí s automatmi a videolotérijnými automatmi. chýba nám to také rozdelenie, že lotérie, kurzové stávky, výherné automaty, kasína, že ktoré vlastne spôsobujú tie externality, a to je taká vec, že štát by mal podľa mňa pripraviť najpr najprv takúto analýzu, kde by to nejakým spôsobom zdokumentoval, nejak rozumne zdokumentoval rozsah a dopady hazardného hrania, aby mohol, keď tvrdí teda, že sú externality problém, aby mohol tie sadzby meniť tam, kde to je skutočne problém. A ten posledný faktor je, ak používam argument, mám preklep, argument externality, mali by sme irmarkovať. To znamená, ak najväčšiu časť nákladov predstavujú rodinné náklady, výpadok v rozpočte alebo rozvody rodín a podobne, tak tie peniaze by mali ísť do tej sociálnej, do podpory tých konkrétnych rodín, kde je preukázateľné, že ich finančné problémy súvisia s tým hazardom. A to sa dá, v podstate od toho by mali byť sociálni pracovníci, aby vedeli, že kto sa dostal do hmotnej núdzi a v akej súvislosti. A, a potom sa dá... A, oje, potom aj tá sociálna politika sa dá robiť adresne. Hej? Keď to poviem napríklad je takto kruškovné, má ďaleko väčší význam v rodine, kde vypadol živiteľ rodiny a deti teraz nemajú prostriedky na niečo a možno potrebujú o mnoho viac prostriedkov, ako je tých, neviem, 70 eur mesačne z, z rozpočtu. Len to chce nejakú konzistentnú dlhodobú e, prácu e, aj na strane príjmov, to znamená čo zdaňovať, aj na strane výdavkov, kam e, tie prostriedky e, posievať. E, ja si myslím, že uplynulé obdobie ukázalo, že tie príjmy štátneho rozpočtu z hazardu plynule rástli, pandémia to skomplikovala, tie príjmy budú naďalej rásť, preto ako nevidím dôvod, aby niekto hovoril, že hazard neprináša do rozpočtu to, čo by mal. On prináša a myslím si, že skôr by sme mali najprv analyzovať tie náklady, ako sa baviť o tom, ako zvýšiť sacby samotnému hazardu. Aj kvôli tomu, že to nejaké nekontrolované zvyšovanie zaťaženia môže viesť k výslednému zniženiu daňových príjmov, čo by z pohľadu ministerstva financií bol vlastne problém a strelenie sa do vlastnej nohy. Tak ja vám ďakujem za pozornosť a dúfam, že sa vám podarilo získať prehľad o tom, ako je hazard zdaňovaný a ďakujem, ďakujem za potlesk a nech sa páči vaše otázky.